zapojíte túto dozadu kábliček do elektrickej zástrčky, je tam také tlačítko a keď na ňo stlačíte, tak sa rozsvieti na zeleno aj to tlačítko, ale aj tu na tom displeji sa rozsvieti táto zelená 30. To je automaticky nastavený čas 30 minút na terapiu. Tu dolu v strede stlačíte štart, pauza na toto tlačítko a vtedy sa rozsvietia nad tým tieto dve zelené šlapy nôh. Vtedy proste je prístroj zapnutý. Vtedy týmto pluskom vpravo naťukáte intenzitu od 1 do 10. Doporučujem zo začiatku dať, čo ja viem, 4, potom 6 a keď budete cítiť, že dobre znášate toto teplo, tak zvyšovať teplotu. Ale zásada je vždy, aby sa človek cítil komfortne. Nič netreba unáhliť a silou, mocou rýchlo robiť. Čiže nastavíme si čas, no a potom zapneme týmto tlačítkom plazmu. Tu si zapíname vždy na vylepšenie vzduchu. No a zapneme si sem do boku sprava, si pripojíme buď opasok, alebo tu LED červeno-modrú terapiu. Buď jedno, alebo druhé. Keď tam máme opasok, natlačíme tu hore, toto tlačítko vľavo hore. Keď ho natlačíte raz, začne svietiť takým žltým svetlom. Musíte ešte raz natlačiť a bude svietiť na oranžovo. Vtedy môžete natlačiť aj to red, blue tlačítko a ten prístroj sa vám rozsvieti na červeno. Takže aj pri opasku môžete na nohy pôsobiť infračerveným svetlom. Takže Ventun je vlastne kvantový generátor, ktorý ale bezpečne tvorí tepelné vlny, žiarenie, ktoré cez nohy prúdia z dola hore do celého tela. A ako sme už povedali, rozvibrujú tie bunky a tie potom vytvárajú to vzácne vnútorné teplo. Toto teplo, svetlo, žiarenie odstraňuje príčinu všetkých chorôb. Prístroj má 4 funkcie. Postupne ich preberiem. Prvá je terapia, čiže zasunieme nohy, tu ako vidíte na obrázku, do toho Ventunu. Najprv však tie nohy, šlapy zo spodu natreme tým červeným gélom. Viete, že Číňania hovoria, že nohy sú naše druhé srdce. A my už vieme, vďaka tým našim vložkám, že práve tam dolu na tých šlapajách, cez tieto reflexné zóny sa pôsobí cez meridiany až na 20 000 bodov v našom tele. Čiže prúdi aj to teplo, ale aj tá životná energia ku každému orgánu a do každej bunky. Natrieme tie nohy, zasunieme, postavíme, musíme sedieť, nestáť na prístroji, zapneme si. Hej, máme tam 30 minút, intenzitu povedzme na tých 10 alebo nižšie, no a začínajú tie elektrické impulzy. Čo vás prekvapí, aj mňa to prekvapilo, že ten prístroj je zo začiatku úplne studený. Skôr studený ako teplý. A až po takých 10 minútach začnete cítiť, že sa vám potí čelo. Už čelo, pod na tvári. Za chvíľu budete cítiť, ako vám pot steká po hrudi a po chrbte. A za chvíľu sa budú potiť aj zvonku nohy. Ale je to veľmi príjemné, také vnútorné teplo. Ešte raz zdôrazním tie reflexné zóny, tie šlapy. Čiže naozaj tie impulzy, ako tu vidíte, začnú takto z toho prístroja prúdiť pekne zo spodu hore do všetkých orgánov, do celého orgánu. Nohy, ako som už povedala, na Ventune sa nesmú dotýkať. Vidíte, tuto priam prstom ukazujem, že kolena od seba. Aj tuto ten pán v riflách má kolena od seba. On tu má pustené, vidíte, aj to infračervené svetlo na nohy. No, aj keď má opasok. No a ani ruky neklas na nohy, na stehna. Proste naozaj sa tam uzatvára ten elektrický okruh. Vydržať tých 30 minút, ruky položené na stole a čítkať knihu. Každých 10 minút ale nezabudnite vypiť aspoň pol pohára vody.
Naozaj je to veľmi dôležité. Znovu a znovu to opakujem. 3 poháre vody na stôl a ja si pripijem teraz vodičkou a popíjať vodičku aj čaj. Na začiatku možno vypiť ten červený elixír, po skončení ten zelený elixír. No a potom ostať v teple. Pri zapnutí nôh sa súčasne zapína aj druhá funkcia, tzv. Ten elektrický opasok, vidíte ho tu krásne, ktorý vyžaruje infračervené lúče. A aby sme mali aj taký silnejší efekt chudnutia toho tuku na bruchu, tak treba tým gelikom červeným natrieť brúško a omotať okolo drieku tú potravinárskú tenkú fóliu. Tým si budeme chrániť aj ten náš opasok, hej, aby sa neznečistil a aj ten efekt bude oveľa silnejší na to chudnutie, aj potenie. Vypiť pohár teplej vody, no a preciťovať, ako sa prehrievajú aj kríže, kostač, ladviny. Tam je zásobisko našej životnej energie. Ale aj črevá sa potrebujú prehriať. Podbrúško. Mnohé ženy, ale aj muži majú zachladené pohlavné orgány. No a pociťujete už silné potenie s týmto opaskom. A nastáva silná detoxikácia, ale aj chudnutie. A vieme už aj z predošlých prezentácií o saune, že infračervené žiarenie je mimoriadne cenné pre náš organizmus, ozdravné, spúšťa proces detoxikácie. Tretia funkcia Ventunu je tlačítko plazma. A je to vlastne ionizácia. Keď natlačíte toto tlačítko, nič moc nevidíte, necítite, ale zvyšujú sa kladné i záporné jóny vo vzduchu. Viete, napríklad v byte, keď by sme s tým špeciálnym merítkom zmerali, je okolo 100 aniónov, tých záporných jónov na centimeter kubický. V lese napríklad je už okolo 500 aniónov. Ale plazma produkuje až 5000 i viac týchto záporných aniónov. No a ako tu vidíte na obrázkoch, čo som si vygooglila, keď je tých záporných i kladných jónov veľa, oni doslova obkolesia ten nejaký patogén, nejaké vírusy, baktérie, ale aj rôzne plesne, roztoče, proste alergény, viete, na jar. No a ten COVID, čo nám tu stále s ním strašia, proste a zlikvidujú ho. No a tým sa vlastne zlepšuje kvalita a čistota vzduchu. Proste zrazu máme za tých 30 minút v byte vzduch ako v lese, alebo po búrke, alebo v nejakých vysokých horách, či pri vodopáde. No a samozrejme, že takýto vzduch zlepšuje všetky respiračné ochorenia, astmu, rôzne alergie, migrény, rôzne problémy s očami, viete, podráždené oči, ale aj stres sa upokojuje, keď dýchame dobrý čerstvý vzduch. No a tou štvrtou funkciou Ventunu je tzv. LED terapia červeným a modrým svetlom. Keď sme urobili terapiu 30 minút na nohy a opasok plus plazma, tak potom vyťahneme opasok a zastrčíme tam, vidíte, zástrčku tejto LED, tohoto tabletika. A nezapíname opasok, ale zapneme plazmu a zapneme Red Glue, teda terapiu týmto svetlom. Ku tomuto je takýto malý ovládač diaľkový, aby sme sa nemuseli zohýbať k tomu Ventunu, ale na diaľku si prepínali modré, červené svetlo. Ale treba si dokúpiť dve kusy batériek 1,5 voltových. My budeme, a táto naša LED terapia pracuje s týmito dvomi farbami, červená a modrá. Oni sú doslova protipóly, ale energeticky sa navzájom doplňajú a spolu striedavo majú úplne skvelé účinky na pokožku. Červená farba má dlhé vlny, to je až 633 nanometrov, a teda 1 nanometer je 1 miliontina milimetra.
Viete si predstaviť, o jakých frekvenciách sa tu hovorí? No a modrá, to sú krátke vlny, to je 415 nanometrov. No a povieme si, že ako pôsobí to červené svetlo a modré. Červené svetlo, teplé, proste rozširuje, uvoľňuje, dynamizuje, dodáva energiu, vitalitu. Proste zvyšuje pohyblivosť aj krvičky našej, hej, všetkého. Rozširujú sa cievky, podporuje sa prúdenie krvi, zvyšuje sa tvorba červených krviniek v krvi. Taktiež sa zvyšujú sexuálny potenciál, teda schopnosti. Zvyšuje sa aj chuť do jedla, napríklad pri anorexii. Takisto pri anémii, hej, sa zvyšujú tie červené krvinky. A veľmi to pomáha pri reumatizme, pri dne, keď sú psychické poruchy, depresia, hej, plúcne rôzne problémy, bronchitída, ale aj pri padaní vlasov, plešatosti a keď sú rôzne alergie. No a kožné problémy, či už je to psoriáza, ekzémy, lišaje rôzne. Tu veľmi dobre na všetko toto pôsobí červené svetlo. No a modré svetlo, to je to studené yin, to naopak sťahuje a brzdí. Brzdí horúčku, rôzne zápaly v tele, vysoký krvný tlak, čiže znižuje krvný tlak, upokojuje nervy, stres, psychiku, zvyšuje sa tvorba ale bielých krviniek. No a podporujú sa ladviny. Je to veľmi dobré aj na zápaly žíl, keď sú problémy s hemoroidmi alebo poruchy štítnej žľazy. A taktiež také rôzne zápaly uší, hrdla, bolesti zubov. Takže tieto dve farby práve sú v tejto LED terapii. No a keďže my ich striedame, je tu jeden takýto, my si môžeme ten tabletík, viete, on má taký pásik, a môžeme si ho dať, pripevniť, povedzme, na žalúdok, keď máme nejaký problém so žalúdkou, alebo pečeňou, alebo na ladviny. Ale môžeme si s ním ožarovať tvár a dekolt. A z tej knižky, čo som vám ukazovala, som vám sem prepísala taký magický recept na omladenie. Okrem toho uzdravenia je aj tento krásny efekt. No a je to taká terapia, striedanie červeného a modrého svetla. Čiže začína sa červeným svetlom, aby sa póry a cievky roztiahli, uvoľnili. No a po minúte kliknete modré svetlo. To sa zasa všetko stiahne, aj cievky, aj póry. A zasa červené, a zasa modré. No a takto 10 krát, proste 10 minút striedate červené, modré, začínate červeným, končíte modrým, aby sa všetko stiahlo. A túto svetelnú masáž vraj treba robiť 10 minút, teda denne, a 3 týždne, každúčky deň. No a úspech je presvedčivý a potešiteľný. Toto tu je moja tvár aj s červeným, aj modrým svetlom. A toto tu som dala fotku, ktorá potešila aj mňa. Nikdy som si nemyslela, že takto budem vyzerať v 70-ke. Ako pracuje Ventún teda na tele? Ešte raz si to zopakujme. Čiže stimuluje a zvyšuje sa prietok krvi a lymfy. Energia v meridiánoch rýchlejšie prúdi. A tým sa vlastne zvyšuje výkon všetkých orgánov, celého organizmu. Pôsobí sa aj na nervové zakončenia a upokojuje sa centrálny nervový systém, čiže rôzne migrény, stres, napätie, únava. Zlepšuje sa pružnosť a priepustnosť kapilár a ciev. Tým sa znižuje tlak krvi a zlepšujú sa samozrejme srdcovo-cievne problémy. Sme si povedali, že srdcovo-cievne úmrtie, teda z týchto chorôb, náhleho zlyhania srdca, to je na prvom mieste v rebríčku úmrtnosti, a najmä v dnešnej dobe po vakcinácii. Urýchluje sa vylúčovanie odpadu, aj látkovej výmeny, ale aj tých toxinov potnými žľazami a aj mazovými žľazami. Pomáha sa aj pri chudnutí nadbytočnej hmotnosti. Sme povedali, že aj tá obezita je veľmi závažný problém, ktorý zapričiňuje aj tie srdcovo-cievne problémy, aj cukrovku a predčasnú úmrtnosť. No a zlepšuje sa aj pokožka
nielen tváre, ale aj celého tela. Čiže je to veľmi dobré pre rehabilitáciu. Čiže v nejakých rehabilitačných centrách, zdravotných centrách, či už po úraze, alebo dlhom ležaní, alebo teda v staršom veku, pri chronických chorobách. Taktiež kozmetológia, čiže salóny krásy pre omladenie tvári, ale i pokožky celého tela. No a samozrejme, treba ponúkať tento prístroj aj vo fitkách. A podľa mňa, na záver poviem, že rozhodnutie mať tento Ventum doma a kúpiť si ho, to je proste fakt nadčasová kúpa a investícia do zdravia a do svojej budúcnosti. Aj do budúcnosti svojich detí i vnukov pre celú rodinu. Lebo podľa mňa sú to konečne tie utajované vesmírne technológie tej novej zlatej éry. My tomu hovoríme, očakávame, hej, medbed. No ale tomuto Ventunu môžeme úplne kľudne hovoriť stroj času. Lebo kombinácia toho tepelného vyžarovania do všetkých buniek tela, ale aj toho infračerveného žiarenia na všetky orgány, hej, cez ten opasok, ale aj tá svetelná terapia modročerveným svetlom a plus to plazmové tvorenie, hlavne tých záporných, hej, tých aniónov, no to je aj pre uzdravenie, aj pre opeknenie i omladenie. No, budete to vidieť každým dňom. A Ventum má obrovskú kapacitu. Súčasne môže vyžarovať všetko toto v jednom kuse až 8 hodín a neprehreje sa, je tichučký, malý. Takže je to naozaj pre celú rodinu. Od rana do večera môžete používať jeden za druhým Ventum, alebo podnikatelia, hej, v salónoch zdravia a krásy. No proste Ventum je mimoriadna príležitosť. Aj pre prevenciu zdravia, a aj pre podnikanie.